we asbest. Right? No? Tu je. Tu máme. Co tu máme? Tu. Jaký prievan ide? Tu sa dá už aj toto takto podkopol. Dá sa aj podliesť. Zaujímavé. Čaký premasovať ide? Začíname. Začíname chodbou v bani. To asi nakoniec, nakoniec necháme. Ja to si dobrý posed. Som pozrel na čas, hej, tak bude. No. Tesne pred jednou, aby sme si vedeli počítať čas. Dobre, takže vošli sme tu na 5-1, zaokrúhlime to na 1 a uvidíme, kedy vyjdeme von. No. Ako? Bridlica. Aha. Tu nie je prievan, pozri. Tak ideš na svetle a stojí. Áno. Tá vlhkosť, prach. Ono síce trošku ide, ale nie až tak, jak by malo. No ideme, možno tam bude ďalej zával. Lebo netrudí sa ide vzduch. Koľko hajcmany tu sú? Niekedy sa to bolo obložená. No. Výslužami, ale... Sa to demontovali a... Hajcmany. Musím na nohy pozerať dole, kde šlapem.
Tam? Máme na výber. Tu či tam? Neviem. Takže.